Vítam vás pri ďalšom videu zo série Investovanie. Toto je už 13. diel a v tomto videu sa pozrieme na frakčné akcie alebo eventuálne o riziku, o ktorom vám brokeri, ktoré tieto frakčné akcie ponúkajú, nepovedia. Rozhodli ste sa, že si chcete investovať sami a vybrali ste si niektorého z najznámejších brokerov na Slovensku s tým, že si chcete posielať na daný svoj investičný účet len desiatky eur mesačne. Ale pritom by ste chceli vlastniť napríklad akciu typu Apple alebo Berkshire Hathaway, ktoré sú cenovo v stovkách eur. Záchranou je, že niektorí brokeri vám teda ponúknú možnosť nákupu frakčných akcií a v tomto videu si povieme, aké to má rizika. Ja používam na budovanie svojho portfólia brokera Freedom24, ktorý vám nákup frakčných akcií nedovoluje a ponúka vždy možnosť kúpiť len akciu celú. Čo je pre dlhodobého investora dosť značná výhoda a to sa dozviete v tomto videu. Akcia je na burze definovaná ako merná jednotka. Niektorí brokeri vám ale umožnia nákup aj čiastkový, to znamená, že možnosť kúpiť napríklad 0,1 alebo 0,2 alebo po prípade 0,3 danej akcie. Problém je ale v tom, že vy túto akciu nevlastníte. Túto akciu kúpi broker a vy máte voči nemu len pohľadávku. Pokiaľ kúpite vy celú akciu, tak ste vy zapísaní ako majiteľ a akcionár danej spoločnosti a nie daný broker. Pokiaľ je na trhu všetko OK, tak to nie je až taký veľký problém. Ale ak by sa váš broker, u ktorého kúpite frakčnú akciu, dostal do problémov, tak máte problém vy. A to z toho dôvodu, že vy nie ste vlastníkom danej akcie a tým pádom danú akciu nie je možné preniesť k inému brokerovi, ako by tomu bolo v prípade, že by ste si kúpili celú akciu. Pokiaľ by ste mali portfólio, ktoré sa skladá len z celých akcií a váš broker by sa dostal do problému, tak vy ohrození nie ste, pretože pokiaľ ste vy napísaní ako vlastník danej akcie, tak máte možnosť tieto akcie preniesť k inému brokerovi a to z toho dôvodu, že váš majetok nie je ohrozený, pokiaľ má váš broker problémy, pokiaľ vlastníte celé akcie a to z toho dôvodu, pretože tam sa vedie oddelené účtovníctvo. V prípade ale, že túto akciu nevlastníte a vlastní ju váš broker, tak ten problém môže nastať a nemusíte sa k danej akcii dostať alebo eventuálne pravdepodobne sa vôbec k nej nedostanete a dokonca sa nemusíte ani dostať k peniazom investovaných do daných čiastkových akcií. Toto je jeden z dôvodov, prečo som ja volil na vytváranie svojho portfólia práve brokera Freedom24, pretože u brokera Freedom24 je možné kupovať len celé akcie a tým pádom, pokiaľ by sa napríklad s brokerom niečo stalo, tak ja nemám problém si tieto akcie preniesť k inému brokerovi. Čiže pokiaľ by ste si napríklad chceli kúpiť akciu Microsoftu, tak ja ju mám možnosť teda kúpiť len celú a v našom prípade je teraz cena 412 eur. Pokiaľ ale nemám túto sumu na to, aby som si kúpil celú akciu, tak mám dve možnosti. Prvá možnosť je, že buď si dosporím a teda počkám, to znamená posielam si pravidelne na nejakej mesačnej, po prípade štvrťročnej báze peniaze k danému brokerovi a keď mám už nasporenú danú sumu, koľko stojí daná akcia, tak si tú danú akciu viem kúpiť. Čiže toto je riešenie číslo 1, ktoré má nevýhodu v tom, že pokiaľ by tá akcia sa otočila a stúpala by, tak by som ju nekúpil za tú cenu, ktorú mi ponúka broker v danom čase, keď tie prostriedky nemám. Ale môže to byť aj naopak, že sa to môže ešte vyklesať a potom budete radi, že si ju kupujete za cenu nižšiu. Druhá možnosť je tá, že si nekúpite konkrétnu akciu celú, ale zvolíte si, že si kúpite napríklad vybrané nejaké ETF, ktoré môžete napríklad vidieť teraz na obrazovke, môže to byť napríklad VUAA, je to ETF na S&P 500, kde sa spoločnosť Microsoft nachádza. Nemáte síce samostatnú akciu, máte balík akcií, kde sa nachádza, alebo teda ETF, kde je balík akcií 500 spoločností, ale v podstate ten Microsoft určitým spôsobom vlastníte. Hej, s tým, že pokiaľ
si nájdete správne ETF, tak tá cena môže byť napríklad za toto 139 eur v danom čase, keď natáčam toto video, alebo keby ste si ho chceli kúpiť napríklad za americké doláre, tak môžete zvoliť napríklad ETF s týkrom SSO od spoločnosti Arka, ktoré si viete kúpiť za $62. Na obrazovke teraz vidíte príklad nákupu frakčných akcií u jedného z najznámejších brokerov. Tu napríklad vidíte, že ten Microsoft sa nakupoval práve ako frakčná akcia vo veľkosti 0,1 objemu z tej danej akcie. Tak ako som ale hovoril, je tu to riziko, že pokiaľ by mal tento broker problémy, tak máte problém aj vy a eventuálne pokiaľ by ste sa aj rozhodli, že si to chcete preniesť k nejakému inému brokerovi, tak frakčné akcie nie je možné prenášať k inému brokerovi. Takže v prípade Freedom24, pokiaľ si kúpite jednu akciu Microsoftu, tak vy ste ten, kto je vlastníkom danej akcie a vy ste zapísaní ako vlastník alebo akcionár. Tým pádom nenesiete to riziko, že pokiaľ by sa s týmto brokerom niečo stalo, tak že o tú akciu prídete a takisto, tak ako som spomínal, tak máte možnosť kedykoľvek si tie akcie preniesť k inému brokerovi. Je to síce pre začínajúcich investorov, ktorí nemajú dostatočné finančné prostriedky, menej cool, ale je to ďaleko bezpečnejšie a čo sa týka toho, že ideme investovať dlhodobo, tak jednoznačne by som preferoval vybrať si brokera, kde máte možnosť, alebo kde je teda to bezpečie čo najvyššie a eventuálne kde máte možnosť, pokiaľ sa rozhodnete po XY rokoch preniesť si tieto akcie k inému brokerovi, tak aby teda to bolo umožnené. Väčšina brokerov, ktorí ponúkajú frakčné akcie, to robia len preto, lebo je to marketingový nástroj na pritiahnutie drobných investorov a čiže čiste ide len o marketing a tieto rizika, ktoré sú s tým spojené, tak samozrejme pri tomto marketingu vám nepovedia. Ja z dlhodobého hľadiska preferujem bezpečnosť a priame vlastníctvo danej akcie. Čokoľvek, čo bolo povedané v tomto videu, nepovažujte za odporúčanie, v podstate je to len pre vás informácia, aby ste sa vedeli sami dobre rozhodnúť, že ku ktorému brokerovi chcete dávať dlhodobo peniaze a kde si chcete budovať svoje portfólio. Takže pred každým finančným rozhodnutím by ste sa mali poradiť s vašim finančným poradcom. To je z mojej strany na toto video všetko. Ja pevne verím, že takýto typ videí vám pomôže pri rozhodovaní sa, u akého brokera chcete mať svoje portfólio. A ak sa vám toto video páčilo, tak mu dajte palec hore. Po prípade, ak si myslíte, že tento obsah by mohol byť pre niekoho zaujímavý, tak ho zdieľajte. V prípade, že ste tu noví a ešte ste nám nedali odber, tak môžete urobiť vpravo dole pod videom. A pokiaľ chcete vidieť moje portfólio u brokera Freedom24, tak dole v popise tohto videa nájdete linky na moje portfólio, či už v dolároch alebo amerických dolároch. Stačí sa zaregistrovať a dať si odber na dané portfólio a budete upozorňovaní o každom jednom pohybe, ktoré sa na v mojom portfóliu udeje, čiže či už nákup alebo predaj akcií alebo ETF-iek. Ďakujem, že ste tu dopozerali až do konca a vidíme sa pri ďalšom videu. A ešte jedna maličkosť, pokiaľ chcete ďaleko viac informácií, ako sa nachádza v týchto videách, tak sa nezabudnite prihlásiť do našej Discord skupiny, na ktorú nájdete link tiež v popise tohto videa. To je už naozaj všetko, majte sa a vidíme sa pri ďalšom videu.